Je 20. apríl, pripravili sme najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić dnes rokoval s regionálnym riaditeľom Svetovej zdravotníckej organizácie pre Európu Hansom Klugom, ktorý počiarkol, že Srbsko má dobrú stratégiu týkajúcu sa očkovania občanov. Klug dodal, že Srbsko je dobrým príkladom humánosti a solidarity, pretože vakcíny vláda sprístupnila aj starším občanom na vidieku, aj cudzincom, ktorí v našej krajine boli zaočkovaní bezplatne. Pri tej príležitosti prezident delegáciu Svetovej zdravotníckej organizácie informoval o výsledkoch imunizácie v Srbsku a tiež o plánoch, ako zabezpečiť vakcíny pre všetkých občanov, ktorí majú záujem o očkovanie proti koronavírusu. Zástupca primátora Belehradu Goran Vesič očakáva, že na zajtrajšom zasadnutí krízového štábu bude schválené rozhodnutie o úplnom otvorení pohostinských objektov. Vesič uviedol, že len v Belehrade doteraz zaočkovali 950 000 ľudí. Epidemiológ Predrag Kon spresnil, že prvou dávkou bolo v Belehrade zaočkovaných 40% obyvateľov a preočkovaných je už 28%, čo znamená, že hlavné mesto je veľmi blízko k tomu, aby získalo kolektívnu imunitu. Ak to takto bude pokračovať, že sa počet novonakazených bude znižovať a počet zaočkovaných stúpať, som veľmi optimistický. Podobná situácia je aj v Novom Sade, povedal Kon a povzbudil občanov, že je veľmi chválihodné, keď pochopili, že očkovanie je jediným východiskom z pandémie. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 15 562 ľudí, z nich 2965 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 32 pacientov zomrelo. V Starej Pazove na pazovských bazénoch v očkovacom centre dnes občanov neočkovali a podľa údajov, ktoré zistila RTV Stará Pazova, zajtra do obeda sa bude robiť preočkovanie a očkovanie v prvej fáze sa bude realizovať zajtra popoludní. Na zajtra sa počíta približne s 200 očkovacími jednotkami. Čo sa týka najnovších údajov v našej obci, podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica, za posledný deň bolo v našej obci zaregistrovaných 43 novonakazených a momentálne máme 647 pacientov s diagnózou korona. Nataša Mičičová, predsednička Shromaždenia obce Stará Pazova, 19. apríla prijala rozhodnutie o vypísaní volieb členov Rady miestnych spoločenstiev, ktoré sa budú konať 23. mája tohto roku. Voľby sa budú konať vo všetkých miestnych spoločenstvách v Staropazovskej obci, a to sú Bánovce, Dunaj, Belegiš, Vojka, Golubince, Krneševce, Nové Bánovce, Nová Pazova, Stará Pazova, Staré Bánovce a Surduk. Právo nominovať kandidátov, respektíve navrhnúť občianske zoznamy na kandidátov členov miestnych spoločenstiev majú všetci, ktorých zoznam svojim podpisom podporí aspoň 30 voličov s bydliskom v mieste príslušného miestneho spoločenstva. Návrh na nomináciu kandidátov treba odovzdať volebnej komisii najneskôr do 28. apríla do polnoci. Všetky detailné informácie, ako aj potrebné formuláre, sa nachádzajú na oficiálnej stránke obce Stará Pazova. Ruská železničná spoločnosť RŽD International ukončila stavebné práce na výstavbe najdlhšieho železničného viaduktu v Srbsku a tunela Čortanovci, a to pol roka predtým, než bolo ukončenie plánované. Tieto jedinečné inžinierske stavby sa stanú súčasťou prvej rýchlotrate Stará Pazova Nový Sad, ktorá je časťou železnice Belehrad-Budapešť. Táto časť železnice sa plánuje spustiť do prevádzky koncom roka 2021, no predtým sa ešte musí dokončiť kontaktná sieť a ďalšie detaily a v jeseni sa spustí skúšobná prevádzka. Dĺžka viaduktu je 3 km, výška niektorých stĺpov až 26 metrov, tunel má dĺžku 2,2 km a práce na ňom sa začali ešte v septembri 2017. Od budúceho roka by sa teda cestujúci mohli viesť osobným vlakom, ktorého maximálna povolená rýchlosť bude do 200 km za hodinu a nákladné vlaky môžu ísť najrýchlejšie 130 km za hodinu. Včera podvečer bola v galérii Mira Brdka v Starej Pazove otvorená výstava s názvom Džingis Khan a utváranie súčasného sveta, na ktorej sú vystavené skice a kostýmy scénickej kostýmerky Tiany Sičevičovej z Belehradu. Kostýmy vznikli z recyklovaného materiálu, týkajú sa mongolskej kultúry a výstava potrvá do konca apríla. Na vernisáži bola aj staropazovská akademická maliarka Dragana Olujičová, ktorá sa s autorkou výstavy dobre pozná. Toto je na posebná výstava.
predstava, kar bi malo se prič vidjeti, zato že tu mame skice za kostime, ker je robila Tijana na temu Džingis Khan i stvaranje savremenog sveta. To je po jednej knjiški, ker u Tijana čitala i za tije likove s knjiški ona urobila kostime, skice, a i to je ujedno jedna vistava, kera je Jadras izlagana, vistavovana v Srbiji, ali i na slovenski, tako že je to posebno, že je u nas pazove, taka to vistava prišla sem, da bi sme ju mogli vidjeti. To su fakt take historické kostimi. Aj historické, ale aj umetničké, pošto Tijana je scenograf, aj kostimograf, takže ona to urobila jednu kompletnu priču, kompletnu izložbu, ktorá je veľmi zanimljiva i bolo bi ju način vidjeti. V 26. mimoriadnom kole Vojvodinskej futbalovej ligy skupina Juh Podunavac zajtra privíta mužstvo Novisa 1921. Radničky bude hrať proti Slobode v Dolnom Továrniku. Jadran bude hosťovať v Káči a Sremac doma privíta futbalistov Borca zo Šajkáša. Všetky zápasy začínajú o 16:30. V stredu bude slnečné počasie popoludní s oblačnosťou. Hodnoty na teplomery vyskočia zo 4 až na 20 stupňov a mierny vietor bude fúkať zo západu. A ešte potešíme Trojlistok pánov s menami Hvezdoň a Marcel, tí oslavujú meniny dnes a Želislav oslavuje meniny zajtra. Po meninách už len bodka, majte sa pekne.